V 22. kole prvej hádzanárskej ligy žien hostil junior Močenok Bánovce. Obidvom celkom chýbali viaceré hráčky základu. Stretnutie bolo vyrovnané a ani jedno z družstiev sa nedokázalo od supera odpútať na viacgólový rozdiel. V 19. minúte vedli Bánovce po gole Racíkovej 10-9, ale o niečo neskôr sa gólom Rábekovej dostal do vedenia na 11-10 Močenok. Prvé dejstvo sa nakoniec skončilo remizou 13-13. Po zmene strán dokázal Močenok ešte s Bánovcami držať 7 minút krok, no v ďalšom priebehu už mali navrch hostky. Bánovce sa začali domácim vzdialovať a v 46. minúte viedli 23-18. Strelecky sa darilo najmä Galkovej, Michaličkovej a Racíkovej. Junior nedokázal priebeh stretnutia otočiť, Bánovce si vedenie udržiavali. Konečný výsledok junior Močenok Sokol Bánovce nad Bebravou 22-29. Naše víťazstvo dnes bolo zaslúžené. Super hrízol celý prvý poločas, bola myslím otázka času, kedy zlomíme jeho odpor, pretože v prvom poločase sme zahodili množstvo šancí, v druhom poločase, keď sme začali premieňať tutovky, tak sa to skore prikláňalo na našu stranu. Klobúk dole pred babami, dnes sme boli výrazne oslabení, chýbali nám tri hračky, ktoré hrávajú pravidelne v základnej zostave, chýbali aj domácim, ale o to viac si ja cením dnes to víťazstvo, sme hrali v takej zostave, ako sme hrali. Hrali sme tej okliečnej zostave, ale to nie je výhovorka, pretože aj družstvo Bánovec prišlo oslabené a myslím si, že to družstvo Bánovec trošku viacej bojovnosti dalo ako do tej hry. Ja viem, že moje dievčatá sú unavené, že majú toho dosť, ale bohužiaľ šport je taký. Dneska nehrali sme tak bojovne ani tak kolektívne, vybíjali sme sa zbytočnými chybami a tým pádom sme postavili súpera ako na konia našimi špatnými prihrávkami, technickými chybami a teda aj špatnou streľbou. Ten prvý polčas ešte ako tak, ale v druhom sme urobili určite viacej chýb a tá streľba bola nepresná. Totiž to nemalo kto vystreliť. Báli sme sa, všetko to ostávalo na Ľudské Lenčešovej, ktorá tiež sa už vybila, nemala toľko síl na tú streľbu a tie ostatné spojky som tam nemala, tie jednu dorastenku som tam mala a Kristínu Rábekovú, ktorá dala tam dva pekné góly, ale viacej, najviac sme sa nezmohli. Prvoligové družstvo žien junioru má na konte 13 odohraných zápasov a s rovnakým počtom bodov v priebežnej tabuľke patrí 6. miesto.